Ďaleko. I mi to je 100 do Cebula. 580. Superku máme Dalizdu z Nemecka. Aj samotného Ondru to prekvapilo. Veľa ľudí nám vlastne rozprávalo, že na čo ten zápas bereme, že to zrušíme, že tá superka je brutálna, má brutálnu zem. Už sa mi čas zápasa stalo, že som si rozkúsal jazyk, to je necháte si vyjadzovi přímo na míru, ať mi to v zápase nepadá. Tomuto koničku som sa akože dostal, som sa ani nie, že som sa nedostal a dostal, ja som sa tak narodil. Som to mal vlastne v krvi, takže asi som to zdedil, ten polovnícky gén, úplne od malého chlapca, som bol akože fanatik fakt, že už od 3 rokov, že keď som vedel už chodiť, a to je jedno rozpráva, že furt ma to interesovalo zvieratá a polovačka, takže... Polovačku mám vlastne ako... nejakí chalani, ktorí akože navštevujú wellness ako regeneráciu a ja to mám vlastne tiež ako taký svoj vypínak proste, že tu ja zregenerujem v prvom rade akože psychicky, na druhej strane hneď aj fyzicky, takže niekedy, akože niekedy to není len tak, niekedy to je aj drina, ale niekedy si spravíte peknú prechádzku a to vás teší, takže to mám ako takú regeneráciu svoju. Toho roku som ulovil veľmi pekného jelenia u nás tam, kde polujem, v Debandiciach, v druhom revíri. A ten jeleň mal, sa mi zdá, že niekoľko, fakt, že málo bodov mu chýbalo do zlata. Myslel som si, že bude zlatý, ale zlatý nebol, no ale akože je to krásny jeleň, super zážitok, je to starý jeleň, takže tak všetko, ako má byť. A fakt, že mi trvalo, ja neviem, poviem, 30 alebo 40 vychádzok, pokým som akože prišiel na ňo, nie je to vôbec ľahké. Stretol som možno, že 200-300 jeleňov po ceste za ním, koľko ma to stálo úsilia, koľko času, koľko nafty, koľko peňazí. A fakt, že potom mi tá Diana Bohyňa Lovu akože dopriala, no, uloviť takého krásneho tvora. To je ďaleko. I mi to je 100 do Cebula. 580 meter. Prvý pekný lopata. Menšie rodí a tým voláš, čo mám za pápeža na aute. Má na to, lebo neposlúcha, tak som nalepil pápeža. A teraz sa nerúhaj sa pánu Bohu, potreste ťa, keď si ho strhol. Ja mal som evanjelik, nie katolík. Keď si správny katolík, nedáš gubu na kolík, sa hovorí, víš? No, ale ja som evanjelik. Kedy si sme chodevali častejšie do reštaurácií, ale skoro z toho všetko zdráželo, tak sme museli obmedziť náš budžet. Takže niekedy aj varíme. Ty kokos, obľúbené jedlo, asi palacinky. Alebo tajské jedlo, Tomáš robí strašne dobrý som tam. To je ten tajský šalát. Trošku som už obmedzila príjem, ale nie je to nejaká dieta, však teraz mám cestoviny. Mám tak možno tak kilo a pol navyše. Tak superku máme Dalizdu z Nemecka, je to vlastne black belt judo, je o dosť skúsenejšie, má 10 profizápasov, všetci podávajú proti Monike, ale to je dobre. Monika vlastne toto aj chcela, že podľa dobe byť takým jasným outsiderom, každý sa pýta, prečo sme to vlastne vzali. Aj samotného Ondru to prekvapilo, nečakáme, že ju superka nehodí, trénujeme to plne fakt krátko, tak zrátame s tým, že proste ju hodí, takže na to pripravujeme, takže akože mať takú predstavu, že nehodí ma. Že to bude bez takdownu, no. Tak to je najvitá, no. No. Už sa mi čas zápasa stalo, že som si rozkúsal jazyk, to je necháte si vyjadzovi přímo na míru, ať mi to v zápase nepadá, bude tam pěkně moje logo, tady Vláďa chodí vlastně na moje tréninky, jako můj soukromkář, jak vždycky jako na zápasu dělá, přesně mu chráníš na míru pro mě. Ty chrániče jsou si myslím jako v těch kontaktních sportech fakt důležitý, ale když bych to stáhnul jako čistě k těm MMA zápasníkům, tak si nemyslím, že by to byl sport, ve kterým dochází jako nejčastěji třeba k nějakým zásadním úrazům. Řekl bych, že daleko častěji máme třeba hokejisty. Jako. Tam hodně těch hokejistů, buď to vlastně velmi často ty chrániče prostě nenosí. Když jsem zápasil v Ostravě s Pirátem na Octagon 11, tak ten turnaj se vyprodal, takže já doufám, že tomu teďka bude úplně tak stejně, protože ta Ostrava, když tam je plná ta arena, ta Ostrava vždycky buráci, je tam slyšet ta skvělá atmosféra, takže já doufám, že tomu tak bude tak stejně. Přijďte, bude to dobrý zápas a slibuju, že tam nechám duši. Jel domů, ale má pro mě připravený.
A asi frajer, že si dávaš stejky. No, lebo 3 dní pred váhou. Aké 3? Však útorok, streda, štvrtok, piatok, 4. Mám váhu, mám dobrú, tak mám 88 kg, takže... Štvrtok veľká tlačovka. Hej, kde? V Ostrave. Hej, tam som aj ja? Ja neviem, ale... Nie, ja možno tam bude niečo zaujímavé pre teba. Realita je taká, že Rado má rád peniažky. To vôbec tak nie. A vždy jeho hlavnou motiváciou je bonus. A to je hlavnou motiváciou získať bonus pre Rada, lebo Rado má špeciálny kľúč na delenie bonusu. V podstate v Radovom týme je Rado, Rado, Buddy, Pejo, Arpi a ja. A tam sa bonus delí v pomere 5% každému 80% Radovi. Áno. V prípade ho získa Rado. Bonus musí byť a patrične rozdelený medzi mojich priaznivých trénerov, priaznivcov a manažérov. Tak. To je to. Toto, nie, to je. Toto poje sa. Aha, ty si nechcel dať sladké? Krátko. Páči sa. To jeden ne? Si môžeš, ale máš dobrú váhu. To si sa ty zbláznil? Jeden. To vôbec nie, ani jeden. Nie, nemáme žiadny voľný čas na nič. Robíme všetko, čo sa dá. Tak teraz máme tú PML-ku, to žere strašne veľa času, energie. No. Tento rok sme spravili už 5 turnajov, čo je masaker podľa mňa, v 5 rôznych mestách. To nám zobralo nejaké roky života. A nejaké vlasy. A nejaké vlasy. No je to super, keď nie som favoritka. Lebo na tých svetových hrách, keď som bola, tak som tam bola favoritka v obidvoch športoch a ten tlak, ktorý bol na mňa vyvíjaný, bol extrémny. Akože... To si málo kto vie predstaviť, že tam tí ľudia čakali, že ja tam aj v kickboxe, aj v tajskom boxe všetkých povypínam, lebo som jednotka. Čau. Čau. A nestalo sa tak a v tom kickboxe a ľudia boli z toho proste taký nemoc fajn. A ja som bola po tom obrovskom strese, aby som získala nejakú medailu z tajského boxu. Chcem urobiť akože masakérne, brutálne atraktívny zápas. Ja mám vždy prvé polky kola veľmi zviazané ruky. Dúfam, že mi ich odviažu. Hlavne nohy. Hlavne nohy, no. No, že veľa ľudí nám vlastne rozprávalo, že na čo ten zápas bereme, že to zružme, že tá superka je brutálna, má brutálnu zem, nie to, že aj veľa naberá po váhe. Nie, rola outsidera sedie úplne najviac. Akože pri hociakom športe, keď nikto odo mňa nemá žiadne očakávania, nikto nič nečaká, tak to je prvne najlepšia pozícia. No na mňa je nastavované tuším, že okolo nejakých 1000 eur a nadal ísť do okolo 30 000. A analýza hovorí, že dostaneme bitku. Čo sa možno stane, ale vyrobíme maximum preto, aby sa to nestalo a aby sa trhali tikety. Presne tak. Poslední lístky na ticketportal.cz nebo živie na octagon.tv.